Teraz vám poviem, čo bude znamenať, keď sa bude meniť olej 10 000 km motorový olej, alebo keď sa bude meniť 30 000 km. 10 000 km, ak sa mení olej, tak motor vydrží minimálne raz tak. Minimálne. Takže tých 270 000 na pôvodnej kľukovke môžete spraviť na pôvodných ložiskách, pôvodných ojničných ložiskách a motor ide tiež dobre. Čo sa stane, ak budete meniť po 30 000 km alebo len dolievate? No, tak uvidíte tu živý príklad. Zatreté ojničné ložisko. Ešte aj pretočené. Auto nebolo mazané, všade nahorený karbón, a že na kľukovke je to nahorené, na niektorých miestach prepálená kľukovka, troška už chytá do modra kľukovku, na niektorých miestach vidím, to znamená, že je kľukovka už na figu. Je vybitá do vajca. Ak vymeníte na takéto kľukovke ložisko ojničné, tak riskujete, že o 30 000 si zase odvaríte celý motor, lebo tá kľukovka je už do vajca. Sú dve možnosti. Buď vyvarenia kľukovky a zase na sústruhu CNC zabrúsenie do okrúhla, alebo kúpa novej kľukovky. Odporúčam kúpu originálnej kľukovky, lebo ten motor zase môže vydržať 250 000 alebo 270 000 km bez problémov. Ak nejaký somár vám dá na takúto kľukovku zase nové ložiská, ktoré do vajca to bude hádzať, pri 4000 otáčok je to otázka času, kedy vám pretočí ložisko na kľukovke, lebo je vybitá do vajca. Čím menej styčných ploch, tým skôr vybije ojničné ložisko. Takže mente olej maximálne 10 000 km. Nemente ho po 30 000. Ak chcete, aby váš motor skapal, doslovne skapal po 170 000 km alebo skôr, možno aj 150 000, tak mente po 30 000 olej kilometrov. Keď chcete, aby váš motor vydržal a nechodili ste do servisu a meniť motory alebo generálkovať svoj motor, tak mente po 10 000. Keď chodíte extra rýchlo a šlapete mu na krk, odporúčam 8000 km meniť motorový olej. Motorový olej môžete používať taký, ktorý najmenej zanáša PDF. Potom najmenej nahára na steny, napríklad valcov alebo na kľukovku. Taktiež, ktorý nerobí karbón medzi ložiskami a nenahára medzi ložiská, alebo olej, ktorý má nízke vlastnosti mazania, tak riskujete zase, že si skôr zničíte kľukovku. Takže kúpte kvalitný olej, ktorý sa robí v testoch mazania pod záťažou a nepozerajte vždy na značku, ale pozerajte na výkon mazania, ktorý fakt vie tú kľukovku ako výdrž oveľa bude vyššia tej kľukovky a nezničíte si tak motor. Mnohí nevedia, o čom tu hovorím, lebo nie ste automechanici, ale len tak poviem približne, aby ste vedeli, čo máte robiť, aby vaše auto vydržalo. Za pár korún môžete si ušetriť veľa kopec roboty. Alebo radšej ušetríte, poviete si, ušetrím si pár tisíc na oleji, ale že si odvaríte celý motor a že skape vám možno kľukovka, ojničné ložiska, takže to vyjde kľukovka hore-dole od 500 do 1500 eur, originál, ložiska okolo 200 eur, ojničné ložiska. Ak piesty odpálite alebo zadriete, tak môžete počítať od 50 do 100 eur jeden piest. A ešte tie ďalšie piesty sa musia skontrolovať ultrazvukom, či náhodou není poškodený ten piest. Či sa všetky piesty v poriadku. Akože slovenský servis a český servis neodporúčam.
Oni nahodia na starú kľukovku ojničné ložiska, neskontrolujú starú kľukovku, piesty, ultrazvukové, ako ultrazvuková skúška, neviem, či prebehne, či to spravia. A podrobné veci, ktoré majú hovoriť, že ako bol generálkovaný motor, keby som ich začal sa ich pýtať, či kľukovka nebola náhodou červenej farby, modrej farby alebo fialovej farby, lebo stupeň prepálenej kľukovky je tak, ľahko si to ako zistíte, keď sa pozriete na kľukovku a aké farby sa nachádza na akej časti. Takže to automaticky viete, ak je kľukovka buď modrá, fialová, alebo kus červená, alebo taká modrofialová, to znamená, že už tá kľukovka skapala. A keď dáte ložiska na takú kľukovku, tak si odvaríte o 10 až 30 tisíc alebo maximálne 40 000 km celý zgenerálkovaný motor. A bude to taký hlas, ako keď búchate kladivom po motore, po bloku. Taký klepať, tak bude to klepať, lebo tú kľukovku ako hádže, tak ona búcha. A to bude vydávať taký hlas, ako keby kladivom búcha po motore. A bude hnusný hlas motora. Takže malá rada vám, ako toto odporúčim, aby ste vedeli, ako zaobchádzať s motorom. A automatické prevodovke, keď chcete sa ako predísť niektorým opravám, tak odporúčam každých 80 000 vymeniť olej, ak nie je auto ťahané ťažným zariadením a neťaháte nič za ním, 80 000. Ak ťaháte za autom a na automatickej prevodovke, čo ja viem, často takú káričku alebo hočo, tak minimálne, alebo maximálne lepšie poviem, 50 000 km vymeniť olej. Každý 50 000 automatické prevodovky, ak niečo ťaháte za ňom. Takže už približne viete, čo máte ako robiť a starať sa o svoje auto. V diferákoch a rozvodovke minimálne každých tiež 50 000 vymeniť olej. BMW nemá doživotný olej, ani nejaké auto nemá doživotný olej, a po 4-5 rokoch stráca vlastnosť. Takže deriete si ozubené kolesá a ničíte si sami auto za pár korún, lebo tým, že sa nemastí auto. Mohol by som to rozobrať, nejaký motor, ukázať vám na takú ako ukážku, ako vypadá, ako sa ničí motor, potom diferák alebo iné veci, ako sa derú, len preto, že tam je málo oleja alebo starý olej, ktorý stratil vlastnosti mazania. To sú normálne veci, základné, ktoré sa majú robiť na autách. Lenže veľké podniky, Škoda, BMW, Volkswagen, Kia a tieto všetky značky majú to uriti, keď už tak mám povedať. A normálny automechanik, ktorý vie, čo to znamená, tak si to radšej sám vymení. Značkové servisy neznamenajú, že sú ako špičkoví odborníci, ktorí vymenia vám všetko, čo treba, ale oni sú len na to, že je to biznis. Biznis, ako vytiahnuť z vás peniaze a ako skôr zošrotovať vaše auto, aby ste si kúpili nové auto a biznis išiel ďalej. Takto funguje celý svet.